čo mi dalo jednoznačne plno zážitkov, či počas koncertu, či mimo koncertu, po ceste. Proste spoznal som veľa ľudí, či zo Slovenska, či zo zahraničia. To bolo asi to najlepšie. A tie zážitky počas hrania, lietania hore dolu, toto ma asi najviac bavilo. Tých dobrých zážitkov bolo tak veľa, že tie zlé zážitky sa aj vytratili pomedzi tých dobrých. Možno keď nejaké také nervácké výlevy sem tam, veď sme len ľudia, každý má nejaké také svoje, potrebuje proste vyventilovať, ale to sa v pár minútach zmení a je všetko v pohode. Takže keby som išiel priamo do toho z basy, to by to malo byť také, ako by to malo. Bolo silnejšie trošku, ne? To bolo. Išiel. Lenže to som... Ale nebolo až také, jak... Aj tak nebolo až také. No, nie. Tak, na prípravu som mal dosť času, keďže idem z penky na penku. Takže zrehabilitovaný som bol až. Čo ja viem, najlepšie a moje najobľúbenejšie sú asi 2 a 4. No to sú tie pracovné názvy, lebo popravde ani klasické názvy neviem. No proste... Ako je základ, tie najlepšie, najobľúbenejšie skladby sa asi najlepšie nahrávajú. Proste čo sa týka koncertov, ide to jak mašina, len nie každý koncert dobrý zvuk, ale tak aj tak, už sme naučení, ideme podľa bicích, takže si myslím, že je to OK. Chybičky jasné, že sú, veď proste užívame si to a snažíme sa dať do toho všetko. Nemám rád až takú pozornosť.
Nahrávaš?